Takže dneska by som vám chcel ukázať takú reklamu. Hra sa volá Daddy Long Legs a je to o tom, že musíte kráčať s touto figurkou. No, vidíte. Táto čiarka je môj rekord, ktorý som najviac zaštiel. A tuto, ako sa už rozčapí, tak tu je Gold Box a v tom si môžete vlastne nájsť toto oblečenie. Ešte hodina a 55, čo nehrozí, že by som teraz otvoril. No, len som vám to chcel ukázať. A vlastne znie to ľahko, vyzerá to ľahko, ale nie je to ľahké. Vidíte, väčšinou sa mi podarí iba 1 alebo 2 kroky. Takže toto je hra Daddy Long Legs. Takže dneska natáčame pokračovanie Shonville. Tento level sa volá Shonville 6 a tento gameplay sa volá Shonville 6 až 10. To znamená, že pôjdeme až do 10. Dnes výnimočne aj so zvukom, sakra. No vidíte zvuk. Dneska máme aj zvuk. A ja ho musím na niečo nalákať. Ne. Ozaj. Takže idem hore. Sakra! Ne, ten poličma. Ach jaj. Škoda, že dvojke nie sú checkpointy, pretože to by som veľmi ocenil. Jo, tie checkpointy by som veľmi ocenil. A ocenilo by ich viacej ľudí. Viacej ľudí hovorilo, že by chcelo checkpointy. Teraz ako sa dostaneme k nemu. Aha, dobre. Ale zadím, že musím trieskať s tými dverami. No ale čo som si tým odonkou? To ešte ne. Jeho treba nalákať na niečo iné. Dobre. No a teraz už stačí len ísť. No ajte. Takže takto sa to robí. Ja mám všetkých policajtov. Dobre. Ideme na Shonvilleku 15. No, Shonville levely sú trošku ťažšie. Tak preto ich trošička vám ukazujem, pretože veľa ľudí s tým má problém. Takže nie. Aha, to sa dá odsúvať. Jasné. Ale tie vozíky si mi teraz nápad zrejme. Babička. Naštveme ju, ale ne. Chceme mať predsa 3 hviezdy. Tam ten rozmýšľa o nejakej váte, v ktorej je ihla, to čo je. Jej, kresla. Vod? Toto sú dvere? Aha, kúkajte, dvere. Aha. Ja ním mám tresknúť. Jasné. Na to sú tu tieto dvere. Aha, takže ešte ne. Tento poliš tam pôjde, alebo ne? Ale na čo je ten červený kľúč hore? No.
Aké stupidné. Sakra! Ne! Vy niečo, policajt. Nebudem sa vyjadrovať neslušne. Dal som predsa sľub, že sa nebudem vyjadrovať neslušne. Tak. Idem s tým boxom niekam. No teraz... Aha. To znamená... Aha. A na toto je ten červený kľúč. Jasne. Pardon, teraz sa mi pokazilo toto, takže pokračujeme. Ideme na show moju 17. Sedmičku. Či 8 je to už. Tak už je to 8, vidíte. Ako rýchlo sme. Joj, tento level nemám rád. Takže ideme psíček. Ježiš. Takže... Aha. Takže si sa všimol ty policajt. Zmizol som ti, zmizol. Snaggeroo, talk to Marimo. Tak. No to je inak ľahký level, ale ja ho nemám rád kvôli tomu, že ten poliš na mňa potom vyšťažuje. No sotva 1 hviezda, takže ideme ďalej. Som 9. Bobby Reno. Eddie Zalza. No. Takže. Kurva. Dúfam, že to nebolo počuť. Prepačte, fakt. Prepačte, nechcel som nadať. Naozaj som nechcel použiť vulgárnu nadávku, ale vidíte. Dúfame, že som ju ani nepovedal. Ale ak ste to... Ja viem, že som ju povedal, ale ak ste to počuli, tak prosím nikomu nepovedzte, lebo budem celý v keli a žiadne videá už nebudú. Takže... Takže čo treba urobiť? Urobiť zvuk. Kurňa! Sakra, ne! Ach bože, dohoda o 10 minútovom videu asi nebude. Takže idem. Sakra. Ne, ježiš, to je strašné, ja to nechcem vrácať. Anda.
No a znovu. Nenávidím toho policajta! Počkaj, nemám to náhodou. Aha, ja tu mám kľúč. Železním tam k tomu debilovi. Vy samozrejme chodíte po ten kľúč. Ja mám teraz... Takže nech sa to robí. Ne! Ne, on... Tam je tá radioaktívna procačka. OK. Je to. Takže som mil 10. Chocomarimo. Wigglytuff, Kilter-Gazoo. Monstery to Q. Takže ideme. Ježiš, toto nenávidím. No, tu sa začína Long Journey. Takže... Aha. Dobrý psiček. Čeď. Čo ten kľúč akože? Či ja ten kľúč nepotrebujem, alebo čo? Čo keby som sa vrátil naspäť? A išiel by som potom. No, ma to vráti, jasne. Čo je to za potion? Jaj. Čo to? Aha, jak ten kľúč bude viacej žiariť. Ale prečo tam idem? Aha, tam dolu je ten kľúč. Myslím. Sakra, skoro ma pohryzol. Tak, ahoj psíček. A teraz k behajúcemu polišovi, paráda. Musím si dávať pozor, aby som bol unseen. Á, dobre. Takže dvere kľúču sú otvorené. Teraz už chcem vypadnúť. Ideme. Dobre. Aha, no musím ísť ešte tam k tým dvom Francúzom. Nevadí. Výborne. To som ani nemal urobiť. No ale musel som. No tam je to tlačítko. Takže ahoj, Francúz. Dobre. Aha, ja som unseen normálne. Kaktus! To kvôli tejto debiline som sa tam trepal, no. Tak dovidenia. Vidíme sa v ďalšom dieli.